Dobrý deň priatelia, vítajte pri dnešnom webinári, kde vám povieme všetky informácie o tom, akým spôsobom, akým smerom sa uberá platforma Vexo, čo budujeme, akým spôsobom vlastne plánujeme expanziu na najbližšie roky a čo je naša cieľovka a akým spôsobom cieľime našich zákazníkov. Samozrejme, budeme sa dneska baviť aj o výhodách, ktoré poskytujeme každému zákazníkovi, takisto každému partnerovi, podnikateľovi, pretože naša platforma už dnes podniká aj mimo územia Slovenskej republiky a práve našim cieľom je pomáhať podnikateľom získavať nových zákazníkov a zákazníkom prinášať tie najväčšie a nadštandardne vysoké benefity v podobe cashbacku, zľavách a vo vernostných benefitoch. Vexo ako cashbacková platforma, tak túto myšlienku sme začali rozširovať v roku 2023. V roku 2024 sme vlastne prišli prvýkrát s produktom Bitcoinový cashback a dnes ho transformujeme a vlastne rozširujeme našu službu nielen do Bitcoinu, ale už aj do iných aktív, ako sú napríklad zlato, alebo napríklad index S&P 500 a takisto bude možnosť získavať cashback aj do fiat meny. Moje meno je Peter Mariš, dnes vás budem sprevádzať celým webinárom, takže informácie, ktoré vám dnes poviem, sú aktuálne a najbližšie mesiace budú tieto informácie, alebo respektíve budú tieto updaty vložené do aplikácie Vexo 4.0. S tým, že v septembri plánujeme odštartovať našu aplikáciu Vexo 4.0, ktorá bude už vlastne čisto cashbacková platforma a tým pádom vlastne sa nám otvárajú brány do celého sveta. Ja by som vlastne na úvod iba povedal nejaké štatistiky a to, aby každý z vás si uvedomil, že jednoducho nakupovanie je bežná súčasť úplne každého človeka. Každodenne ľudia nakupujú a ročne napríklad štatistiky sú také, že 5,2 miliardy ľudí vo svete nakupuje. To je bežná štatistika. Z toho 3,5 miliardy ľudí využíva nejaký zľavový alebo vernostný program. Ten objem sa mi zdá, že dneska je niekde okolo 65 až 70 biliónov eur, ktoré sa vlastne minú každoročne. No a jednoducho tým, že je to každodenná spotreba alebo každodenná potreba každého človeka, tak sa bavíme o tom, že Vexo jednoducho nemení žiadne návyky na žiadneho užívateľa. Pre užívateľa je to obrovská pridaná hodnota, pretože každý je rád, že môže nakupovať a získavať nejaké vernostné benefity zľavy. A napríklad Vexo to robí momentálne vo forme cashbacku, kde začíname budovať vlastne náš ekosystém cez online partnerov a malých a stredných podnikateľov. Tento rok už vlastne prídeme aj do sekcie reťazcov, keď vlastne plánujeme vytvoriť prvé spolupráce s obchodnými reťazcami. No a vernostné programy sú teda užitočným nástrojom na to, ako získať zákazníka, ako si ho udržať, ako napríklad vytvoriť vlastne tú user-friendly zónu a ten užívateľský zážitok, pretože užívateľe chcú získavať zľavy a vernostné benefity, pretože sa chcú cítiť docenení. No a jednoducho od 90. rokov, kedy sa vernostné programy začali vyvíjať, tak nabrali rýchly trend, rýchly smer práve do toho roku 2020. Od roku 2020 sa už môžeme baviť o hlbokej digitalizácii. Dnes väčšina napríklad podnikov a reťazcov už má svoje vlastné vernostné programy. Ak sa niekto pýta otázku prečo, tak je to preto, lebo jednoducho to zákazníci vyžadujú. Je to už dneska potreba, zákazník sa chce cítiť docenený a chce cítiť túto pridanú hodnotu u každého podnikateľa. Ak sa bavíme o tom, že dnes čisto potravinové reťazce alebo reťazce iného typu, tak dnes sa tu bavíme samozrejme o tom, že je to pre akokoľvek zákazníka. Využívajú to dnes napríklad 80% populácie v každej krajine. No a napríklad preto aj my sme sa rozhodli, že vlastne od roku 2024, keď sme vlastne spustili a odštartovali náš cashbackový program vo forme Bitcoinu, že ho budeme vlastne zveľaďovať a vylepšovať. A našim cieľom je vytvoriť cashbackovú platformu, ktorá bude vlastne jednotkou v Európe. Keďže vlastne Európa je trh možností, kde vlastne cashbackové platformy ešte nie sú vybudované. Ak to porovnáme napríklad s trhom USA, tak tam cashbackové platformy sú v obľube
výrazným spôsobom a môžeme sa baviť skutočne, že je to niekde na úrovni niekoľko desiatok vernostných programov a cashbackových platform na jedného užívateľa alebo jedného obyvateľa. Takže vlastne kto sme, a čo budujeme, som v skratke nejakým spôsobom predstavil. Toto je vlastne náš management team, ktorý môžete vidieť na tomto slajde. Ide o to, že našou víziou a našim cieľom je to, že jednoducho veríme v to, že ľudia budú využívať aplikácie a práve, že ľudia budú využívať aplikácie práve preto, lebo jednoducho ideme do modernej doby, hýbeme sa v digitálnom trende a práve vernostné programy začínajú výrazným spôsobom valcovať trh, výrazným spôsobom sa posúvať dopredu. No a našim produktom chceme ešte viac priniesť tú jednoduchosť pre toho užívateľa, aby užívateľia dokázali Vexo aplikáciu využívať na dennej báze. A jednoduché používanie aplikácií zvyšuje využiteľnosť vernostných programov. Bavíme sa tu o tom, že vernostné programy sa vlastne z toho trhu 250 miliárd do roku 2030 narastie na hodnotu 750 miliárd vyplatených používateľom vo forme odmien. No a práve bavíme sa tu o obrovskej digitalizácii vo vernostných programoch, čiže ten zákazník si jednoducho vyžaduje mať kvalitný vernostný program, mať ho jednoduchý. No a samozrejme tú hodnotu si potom už on podľa toho prispôsobuje, čo v ňom chce využívať. Vo Vexe ako platforme veríme v to, že teda nie len vernostný program a cashbackové odmeny alebo iné vernostné odmeny budú jediným pútačom pre zákazníka, ale s tým, že budujeme dlhodobú víziu vo forme super app, tak pribudnú aj ďalšie služby, ktoré sú pridanou hodnotou pre každého užívateľa. Veľké spoločnosti každý deň bojujú o zákazníka, každý deň bojujú o to, aby ho získali, aby sa nejakým spôsobom k nemu priblížili. Či už je to McDonald's, alebo napríklad Starbucks, alebo Tesco, H&M, Hilton, sieť hotelov, alebo napríklad DM Drogeria, tak jednoducho toto je len taký veľmi malý výcud z toho, že aké tieto, alebo respektíve aké reťazce využívajú vernostné programy, hoci dnes ich využíva takmer každá veľká spoločnosť. A je to preto, lebo je to jednoducho už dnes potreba a ak ho niekto nemá nejaký kvalitný vernostný program, tak dovolím si tvrdiť, že už nie je konkurencieschopný na tomto trhu. A potom sú tu úspešné nezávislé vernostné programy a cashbackové platformy, ako napríklad platforma Ibotta alebo American Express. Napríklad takisto aj PayPal má svoj vlastný cashbackový portál alebo cashbackovú platformu. V Európe jeden z najsilnejších platform je platforma Payback a s užívateľmi 33 miliónov užívateľov v krajinách ako Nemecko, Poľsko, Taliansko a tak ďalej. O čo ide, tak napríklad aj americké platformy si uvedomujú, že ten trh sa do Európy začína nejakým spôsobom dostávať, začína byť využívaný, tak jednoducho American Express, respektíve Payback bol kúpený platform American Express. Ide o to, že jednoducho si uvedomujú tú silu toho trhu a chcú byť medzi prvými. Preto napríklad aj my cítime otvorenosť dverí v rámci európskych krajín, pretože tu chýba kvalitná cashbacková platforma, ktorá dokáže či už napríklad zjednotiť všetky samostatné vernostné programy do jednej aplikácie, ako to my plánujeme vo Vexe, a naďalej vlastne teda poskytovať aj vernostný program pre malých a stredných podnikateľov, ktorí si ich nemôžu dovoliť. A toto je práve tá pridaná hodnota, ktorú Vexo prináša. Okrem toho, napríklad naše cashbacky alebo cashbacky do Vexa sú pripisované a kopírujú hodnotu asetov, ktoré majú hodnotu. To znamená, že nemusíte získavať cashback len do fiat meny, ale môžete sa rozhodnúť, akým spôsobom sa bude váš cashback dostávať smerom hore, respektíve tá hodnota. Platformy vernostných programov dosahujú obrovské úspechy. Ja len to spomeniem kvôli tomu, aby sme si uvedomili, že jednoducho akým spôsobom vybudovali tieto spoločnosti svoj obrovský úspech a koľko dokážu získať užívateľov, napríklad platforma Ibotta. Má 50 miliónov užívateľov, na cashbacku rozdali doposiaľ 1,8 miliardy dolárov.
majú spoluprácu s 850 kvalitnými značkami a napríklad tržby tejto spoločnosti sú už dnes viac ako $400 miliónov. Takisto je to napríklad aj American Express, ktorý má veľmi veľkú obľubu, teda hlavne v USA. Je to preto, lebo sa ľudia môžu platiť kartou od American Express a získajú cashback automaticky pri každej platbe, ktorú napríklad aj American Express vyjedná s každým podnikateľom. Veľmi veľkým touto silnou stránkou American Express sú tie cashbacky a napríklad sú cashbacky, ktoré ľudia získajú po každom nákupe a 80% používateľov uvádza odmeny ako hlavný motivačný stimul, prečo sa rozhodli využívať kartu od American Expressu. Takže dovolím si tvrdiť, že americký trh je naozaj veľmi silno posiatý kvalitnými cashbackovými platformami a toto je práve to, čo v Európe chýba. A ďalšou vecou je to, že ľudia dnes využívajú niekoľko vernostných programov a dovolím si tvrdiť, znova je to naša vízia, pretože do budúcnosti to nebude fungovať tak, že ľudia budú mať 10 vernostných programov, ale práve do Vexa pripájame službu, kde si budete môcť implementovať všetky vernostné programy do jednej aplikácie a tým pádom budete mať veľký prehľad. Keď budete v nejakom obchodnom reťazci, nemusíte vyhľadávať aplikáciu z toho daného reťazcu a jednoducho Vexo aplikácia vám ju vyhľadá veľmi rýchlo a tým pádom sa zjednodušujeme proces získavania vernostných odmien. Takže toto sú napríklad veci a jednoducho aspekty, ktoré na trhu chýbajú, sú to nejaké nedostatky, ktoré sú vybudované v rámci tohto odvetvia a momentálne riešenia pridávame a implementujeme do Vexo aplikácie tak, aby aplikácia bola to najväčšou pridanou hodnotou. A Vexo je teda pripravené zaujať tú najlepšiu pozíciu, či už ako cashbacková platforma, alebo ako vernostný program pre podnikateľov, takže vlastne spájame dve strany. Spájame podnikateľov, ktorí chcú získavať lojálnych zákazníkov a spájame zákazníkov s podnikateľmi, ktorí chcú získavať odmeny za nákupy. Každý zákazník je vždy rád, že získava nejakú zľavu, nejaký cashback, nejakú odmenu, nejakú formu odmeny od podnikateľa. Je to preto, lebo ľudia sú tak nastavení, dlhodobo to takto funguje, ľudia sú zvyknutí nakúpať v zľavách a tak ďalej. A prakticky Vexo vytvára ekosystém podnikateľov, kde jednoducho v aplikácii dokážete nájsť podnikateľov, ktorí poskytujú cashback po každom nákupe. A v našej aplikácii získavate vlastne cashback momentálne do Bitcoinu. Vo Vexo 4.0, v aplikácii, ktorá bude dlho zhotovená a pripojená na App Store, funkčná do celého sveta, tak tým pádom vlastne budete získavať cashbacky už aj do iných atribútov, do iných asetov, ktoré sú kvalitné, čiže do iných aktív. Prečo to robíme? Poviem vlastne pri inom slajde, pretože je dôležité poznamenať, prečo získavanie cashbacku aj do iného aktíva, ktoré má tendenciu rastu, je dôležité pre každého zákazníka. Čiže vlastne nie je zľava, ale hodnota. Cashback vám buduje vlastne portfólio, ktoré vlastne do budúcnosti môže rásť na cene na základe toho, aké aktívum máte nakúpené. Ide o to, že budujeme multifunkčnú super aplikáciu. Super aplikácia je termín, ktorý je vlastne odvodený od toho, nie že by aplikácia bola super, ale super aplikácia sa berie z toho hľadiska, že to sú aplikácie, ktoré budujú a hľadajú potreby zákazníkov a viete využívať viacero potrieb, ktoré zákazníci dokážu využívať každý deň. My budujeme vlastne náš ekosystém na základe toho, že vlastne vytvárame spolupráce s lokálnymi prevádzkami, s malými a strednými podnikateľmi, kde viete vlastne na základe nálepky Vexo cashbacku môžete získať informáciu, že tu budeme získať cashback po každom nákupe. Následne po ukázaní cashbackového QR kódu sa vlastne spáruje aplikácia podnikateľa s vašou a tým pádom získate cashback po každom nákupe. Zarábate na základe toho, že nakupujete. Ďalej máme vytvorenú škálu online partnerov, čiže každý online partner, ktorý je v našom ekosystéme, ktorých si viete nájsť na stránke alebo aplikácii, viete na základe toho, že vlastne nakúpite cez affiliate alebo cez Vexo affiliate link, urobíte vlastne nákup cez našu platformu, tak cashback máme pripísané do Vexo aplikácie. Ďalším bodom, na ktorý sa sústredíme, sú obchodné reťazce. V obchodných reťazcoch ľudia míňajú 96% svojich voľných peňazí a prostriedkov, to sú vlastne reťazce potravinové, napríklad obchody so šatami, elektronika a tak ďalej, jednoducho reštaurácie.
No a jednoducho, toto je ďalší bod, na ktorý sa chceme sústrediť, ktorý bude onedlho aj vo Vexo aplikácii. Vernostné karty v jednom, to znamená, že vlastne služba, kde vlastne si viete vložiť všetky vernostné karty do jednej aplikácie, tak Vexo onedlho bude vlastne súčasťou už aj tejto inovácie, pretože každý z vás si bude môcť implementovať svoje vernostné programy do Vexo appky. A následne ideme implementovať náš vlastný produkt, sú Vexo vouchery, nákupné poukážky, kde si každý, aj malý a stredný podnikateľ môže využiť Vexo ako vlastný vernostný program. To znamená, že viete, ak ste podnikateľ a chcete využiť Vexo ako vlastný vernostný program, viete si vytvoriť vo Vexo appke svoju vernostnú poukážku a poskytovať ju ďalej vašim používateľom. Samozrejme cenu, alebo respektíve benefit, ktorý si nastavíte, je už na vás. No a ďalšou sekciou, ktorá vlastne pribudne do Vexo appky, bude sekcia cestovanie alebo sekcia travel po anglicky, kde sa plánujeme sústrediť na fokus na potreby zákazníka pri cestovaní. Čiže je to eSIM-ka, vyhľadanie, respektíve nákup eSIM-ky a následne využívanie internetu v každej krajine vo svete, ubytovanie a letenky. Budujeme teda ekosystém silných značiek naprieč krajinami Európy, vytvárame partnerstva na akejkoľvek krajine Európy, chceme sa sústrediť výlučne na európsky kontinent, momentálne najbližší rok, 2. Budeme dávať obrovský fokus na európske krajiny, pretože vidíme obrovský potenciál, že táto potreba, tento trh si to vyžaduje. Trh s cashbackovými platformami je v Európe slabý. Ak to porovnáme napríklad s USA, tak tam je ten trh jednoducho preplnený. V Európe chýba tento produkt, je to momentálne diera na trhu a preto Vexo túto dieru do 5 rokov naplno, alebo respektíve zaplní na 100%. Ekosystém silných značiek môžete už dnes vidieť aj v aplikácii, s akými značkami spolupracujeme a v akých obchodoch a cez online shopy môžete nakupovať, alebo teda už aj malých a stredných prevádzkach môžete nakupovať a získavať cashbacky. Takto budú vyzerať nové dizajny aplikácie Vexo 4.0, ktorá sa bude v plnej prevádzke v septembri a fokusovať sa čisto na cashbackovú platformu. V rámci toho, keď sa niekto pýta na kryptoslužby, pre starých užívateľov kryptoslužby vlastne zostávajú s tým, že vlastne nový užívateľ už neuvidí žiadne nové kryptoslužby a žiadne kryptoslužby v aplikácii. A top 3 výhody pre zákazníka. Čiže ak som ja zákazník, využívam aplikáciu, ktorá je zadarmo a viem využívať cashbacky už dnes v takmer 1700 prevádzkach, sú to online shopy a malé stredné podniky. A viem si svoj získaný cashback vybrať na účet do banky, v ktorej mám svoj účet. Následne viem využiť svoj zostatok, ktorý som získal na cashbacku na nákup poukazov a ďalších nejakých zľavových kuponov, ktoré mi Vexo partneri poskytnú. No a ďalšia vec je to, môžem si tvoriť majetok v hodnotných aktívach. Ak sa bavíme o hodnotných aktívach, tak vlastne sme si vybrali Bitcoin, vybrali sme si zlato, vybrali sme si index top 500 amerických spoločností S&P 500 alebo SP 500. Ide o to, že dnes investičný svet sa začína veľmi rozmáhať. Je niekde úplne inde, ako bol napríklad pred 10 rokmi. Dnes väčšina finančníkov, bankárov odporúča investovať svoj kapitál, pretože ak držíte svoj kapitál napríklad vo fiat mene, tak inflácia vám jednoducho znehodnocuje peniaze. A tých istých 10 eur alebo tých istých 100 eur, ktoré napríklad boli pred 15 rokmi, už nie je tých istých 100 eur. Tá hodnota samozrejme sa výrazne znížila a tu nám vlastne spôsobuje inflácia, ktorá vlastne v predošlé roky, aj tieto roky je výrazným spôsobom vyššia, ako bola napríklad predošlé roky. Čo tým chcem povedať? Jednoducho ľudia musia investovať svoje finančné prostriedky a preto sme sa rozhodli, že nemusíte len investovaním zarábať, ale môžete zarábať aj nakupovaním. Čiže keď si získate cashback napríklad do toho, čo vy veríte, pretože my veríme vo všetky tieto tri aktíva, ktoré sú tu, že dlhodobosť ukáže, že jednoducho majú tendenciu tieto aktíva narastať na cene, tak ak sa niekto rozhodne, že bude získavať svoj cashback napríklad do zlata alebo do S&P 500, tak samozrejme aj váš zostatok v cashbacku bude sa uberať tým istým trendom, ako sa budú uberať tieto aktíva. Čiže vlastne dovolím si tvrdiť, že
ak to berieme napríklad z hľadiska dlhodobosti nejakých 10 rokov, tak je tam tendencia výrazného nárastu, minimálne udržania hodnoty peňazí, udržania hodnoty tej istej, ako je napríklad dnes. A ďalej tu máme výhody pre firmy. Čiže ak sa nejaký podnikateľ pýta, prečo by bolo vhodné byť v ekosystéme vo Vexe, tak všetky vernostné programy, ktoré sú budované, alebo respektíve ktoré majú aj veľké reťazce, nie sú budované len tak. Jednoducho veľké reťazce v nich vidia obrovskú pridanú hodnotu preto, lebo vlastne udržujú obrovskú lojalitu a frekvenciu návštev u každého zákazníka. Čiže preto, keď sa vás niekto na pumpe zamestnanci pumpy alebo nejakých iných reťazcov pýtajú, či máte našu vernostnú kartu, je to preto, aby vlastne vás ako zákazníka získali ešte bližšie k sebe. No a každý podnikateľ by mal mať vernostný program, pretože sa to stáva hodnotou, stáva sa to vlastne samozrejmosťou a do budúcnosti bude trend, že každý pravdepodobne bude mať svoj vlastný vernostný program. Čiže podnikateľ získava zvýšenú lojalitu, takisto je tam štatisticky vyššia priemerná hodnota nákupu. Viete sa odlišiť od konkurencie, máte širší zásah naprieč nejakými demografickými skupinami. Ide o to, že napríklad my ako platforma Vexo budujeme náš biznis globálne. To znamená, že ak príde niekto, kto bude mať v Španielsku stiahnutú aplikáciu Vexo, tak vlastne Vexo bude zobrazovať tie najlepšie ponuky v aplikácii napríklad na Slovensku. Ak príde do Bratislavy, tak to bude konkrétne v Bratislave. Čiže podnikateľ získa vizibilitu, respektíve viditeľnosť pre nových zákazníkov. No a postupne, ako my budeme robiť globálny záber, globálny zásah a marketing na užívateľov, tak jednoducho užívateľia chcú získať v princípe hodnotu vo forme cashbackových odmien, tak ak podnikateľ si zvolí túto cestu, jednoducho poskytnem cashback, ktorý môže byť motivačný pre potenciálneho zákazníka, tak ten zákazník, aj keď je zo zahraničia, tak ku mne jednoducho môže prísť, ak práve bude na nejakej pracovnej alebo ceste alebo nejakom výlete, napríklad na Slovensku. No a ak sa bavíme teraz o tom, že ak sa dáte s nami do partnerstva, čo to vlastne pre vás znamená, tak viete zarábať aj z iných nákupov. Jednoducho budujeme platformu, ktorá je pre úplne každého. Ak sa spýtam každého z vás na webinári, že či je niekto, kto nevyužil nikdy žiadnu vernostný benefit, žiadnu zľavu, žiadny cashback a tak ďalej, tak dovolím si tvrdiť, že pravdepodobne ruku nezdvihne nikto, pretože ľudia majú zľavy radi, je to tak, je to fakt a tento fakt nikdy nevymizne, nikdy nezmizne z tohto trhu. Zarábať z iných nákupov viete cez aplikáciu Vexo. Ak odporúčite napríklad zákazníka, tak žiadna iná platforma vám nedovolí zarábať z ich nákupov, kdežto Vexo ako platforma vám toto umožňuje. Máme nastavený kvalitný affiliate program, to znamená, že pre každého zákazníka, ktorý sa rozhodne s nami dlhodobo profitovať, tak viete sa dlhodobo profitovať ako spokojný užívateľ na cashbacku. Viete odporúčiť svojich kamarátov, rodinu, brata, sestru a tak ďalej, že vedia aj oni využívať túto kvalitnú aplikáciu, vedia získavať cashbacky. No a vám tak plynie 10% z každého cashbacku, ktorý vlastne oni získajú, tak respektíve 10% z rabatu, ktorý oni získajú, tak ide na váš účet. Viete budovať priamu líniu a nepriamu líniu. Je to štandardný, jednoduchý affiliate model, ktorý vlastne využívajú aj iné spoločnosti, iné nadnárodné spoločnosti sa takisto rozširujú kvalitným affiliate modelom. Je to preto, lebo vlastne je to kvalitný odporúčací marketing. Ja mám túto aplikáciu, vieš ju využívať aj ty. Samozrejme, som ešte ďalej motivovaný, ak ju budeš využívať, tak ja z toho viem benefitovať. Tak samozrejme, to nemusím odporučiť len 10 svojim kamarátom, ale môžem to odporučiť 20, 30 a tak ďalej. Ak sa rozhodnem, že to odporúčim 30 svojim kamarátom, ktorí to budú využívať, tak samozrejme, a oni to takisto zduplikujú, tak toto je samozrejme len štatisticky ukázané. Čo viem zarobiť napríklad za rok? Je to podotýkam len s nákupom, že ľudia budú nakupovať cez platformu Vexo a minú mesačne napríklad, je to nastavené na mesačnú spotrebu 300 eur. Takže ideme na to veľmi konzervatívne. Ak sa niekto rozhodne využívať platformu Vexo, 300 eur mesačne minie cez našu platformu, tak vlastne z priamej línie viete profitovať ročne 1080 a z nepriamej línie, ak sa to zduplikuje, je to 32 000 a viac eur ročne pri konzervatívnych minutých 300 eurách, kde vlastne ľudia
kde sme vlastne počítali tú štatistiku na naozaj veľmi priemernú minimálnu štatistiku mesačnú. S tým, že my vlastne pridávame do ponuky ďalšie kvalitné obchody a reťazce, tak postupne táto štatistika má tendenciu narastať. Ak sa niekto rozhodne s nami budovať partnerský vzťah, kde je vlastne potreba zakúpenie si vlastne franšízovej licencie cez vlastne Founder Pack balíček, tak jednoducho viete profitovať aj z hĺbky vašich zákazníkov. Kdežto toto je už vlastne pre pochopenie každého, kto je tu dnes na webinári, aby ste sa vlastne pobavili s ľuďmi, ktorí vás pozvali na tento webinár, aby vám vysvetlili, čo to znamená Vexo hĺbkový bonus, kde viete profitovať aj do hĺbky z vašich zákazníkov. Samozrejme, tie príjmy sa vedia potom pohybovať v tisícoch a desiatkách tisíc za to, že odporúčite takisto niekoľko tisícok alebo desiatok tisíc zákazníkov. Samozrejme, nie je vy napriamo, ale postupne organicky sa dokáže budovať obchodná alebo zákaznícka štruktúra každého z vás. Tu už je samozrejme potrebné, aby tento daný partner mal zakúpenú franšízovú licenciu. No a ak sa bavíme o tom, aký potenciál môže mať to, že sa stanete aj dlhodobým partnerom a dlhodobým akcionárom našej platformy, tak vlastne ponúkame možnosť cez Vexo Share program vstúpiť do akcionárskej štruktúry našej platformy s tým, že viete získať denné odmeny, viete získať vlastne hodnotu našej spoločnosti vo forme akcií a zároveň dividendy cez našu platformu. To znamená, že keď naši zákazníci využívajú našu platformu každý deň, tak štandardne ako iná platforma, aj Vexo má tržby a následne z toho zisky. Každý akcionár má následne potom pridelený zisk, ktorý je vyplacený vo forme dividend. Ten rast a trhový potenciál máme nastavený tak, že budeme cieliť do minimálne 5 rokov, respektíve do maximálne 5 rokov na 1 milión užívateľov na Slovensku, na 50 miliónov užívateľov do Európy a na 100 miliónov už globálny zásah, to znamená africký trh, azijský trh, juhoamerický trh a tak ďalej. Teda sme ekosystém s rastúcimi výnosmi pri každom nákupe. Ak sa dnes niekto pýta, akým spôsobom profituje Vexo, tak vlastne Vexo má profit z 1% z obratu, ktorý sa vlastne udeje cez Vexo platformu. Toto je naša provízia za to, že prineseme podnikateľom zákazníka. Okrem toho nastavíme ďalšie iné modely. Vzhľadom k tomu, že sme platforma, ktorá sa rozvíja, tak postupne pribudnú aj subscription modely, Vexo Fuel a tak ďalej. No a každopádne pre každého investora alebo každého človeka, ktorý sa rozhoduje, či Vexo je správna možnosť vstupu do takéto spoločnosti, tak my budujeme momentálne platformu, ktorá má potenciál rastu, ktorá má potenciál pre každého zákazníka a jednoducho, ak sa niekto pýta, že kto je potenciálny zákazník pre Vexo, tak každý, kto nakupuje. To znamená, že platformy ako Bolt, ako Volt alebo ako Uber sú jednoducho platformy, ktoré dnes vybudovali, alebo Airbnb, zákaznícku zónu do celého sveta, majú niekoľko stoviek miliónov užívateľov a tieto platformy dnes generujú tržby v hodnote niekoľko miliard dolárov ročne. Toto je presne ten istý scenár, ktorý chceme zopakovať aj my s produktom, ktorý je ešte väčšou pridanou hodnotou, pretože jednoducho zľavové portály, cashbackové platformy a tak ďalej sú jednoducho využívanou aktivitou každého užívateľa. Dnes sa nachádzame teda v období, kedy vlastne nastavujeme aj proces fundraisingu, respektíve raisingu kapitálu na vývoj, na odštartovanie našej platformy do celého sveta a preto vlastne ponúkame výhodnú možnosť, ako sa stať spolutvorcom a spoluakcionárom našej platformy cez Vexo Share program. Je tam vlastne nastavený proces cez Convertible Loan Agreement, kde vlastne každý z vás si vie kúpiť a do budúcnosti akcie našej platformy. A momentálne máme prvé investičné kolo a vlastne rozdali sme limitovanú ponuku cez Founders Club. Ide o to, že sme vlastne nastavili 30% z nášho zisku, ktorý vlastne Vexo vygeneruje z 1%, tak 30% automaticky rozdeľujeme do poolu, ktorý ide do Founders klubu. A
nastavili sme to tak, že máme Founders Pack VIP a máme Founders Pack štandard. Je to vlastne 800 kusov a 800 kusov, kdežto vlastne Founders Pack VIP bude vždy 800 kusov a Standard Pack, respektíve Founders Pack štandard je nastavený tak, že sme ho vlastne rozdelili do viacerých balíkov. Ten rastúci trend zákazníkov celej platformy Vexo vlastne bude zabezpečovať to, že vlastne aj vo Founders Packu budú vlastne profity na dennej baze pripisované a budú stále rásť, budú väčšie a väčšie. Hlavné benefity Founders klubu sú v tom, že každý zákazník, ktorý si ho zakúpi, má pripisované benefity každý deň. Máte možnosť výberu týchto profitov na bankový účet a máte vlastne podiel z každého nákupu. Takže bavíme sa tu o tom, že vlastne keď sa denne už dnes dejú nákupy, tak každý podielnik, respektíve každý člen Founders klubu profituje na dennej báze. Ak sa bavíme o tom, že akým spôsobom viete vstúpiť s nami do spolupráce, tak máme tu 6 balíkov, 6 Founder Packov alebo Founder klubov balíkov, ktoré akým spôsobom sa viete zapojiť do platformy Vexo. Ide o to, že ak sa dnes niekto rozhodne, že OK, je pre mňa zaujímavý si kúpiť balíček v hodnote 3000 eur, tak benefity, ktoré má Vexo platforma, alebo ktoré vám ako Vexo platforma poskytujeme, sú tie, že môžete mať mesačný potenciálny profit 218 eur, to je vlastne mesačný profit pri 1 milióne zákazníkov, takže vlastne urobím za štatistiku. Ak 1 milión rodín alebo zákazníkov urobí útratu alebo minie 1400 eur mesačne cez Vexo platformu, pretože vlastne takýmto spôsobom to smerujeme, aby jednoducho dokázali vlastne užívateľa minúť väčšinu svojho voľného budžetu mesačne cez Vexo platformu a tak získať cashback, tak potenciál profitu je na úrovni 218,75 eur mesačne. Okrem toho vám dávame franchisovú licenciu, kde máte vlastne 20 aktivačných kľúčov, vám dávame vlastne v cene. To je vlastne ako darček k tomuto balíku. Ide o to, že máte tam 20 aktivačných kľúčov, viete osloviť 20 podnikateľov a jeden aktivačný kľúč viete poskytnúť napríklad zadarmo. Oficiálna cena je 300 eur, viete to predať za 300 eur, ale ide o to, že máte to v cene a viete vytvoriť spoluprácu a vložiť do ekosystému akéhokoľvek podnikateľa, ktorý má záujem byť vo Vexo ekosystéme a jednoducho rozdávať cashbacky a vlastne vytvárať alebo jednoducho využiť Vexo ako svoj vlastný vernostný program. Ak sa bavíme o najvyššom VIP packu, tak tam je franchisová licencia v hodnote 3000 eur s tým, že tá poskytuje 50 aktivačných kľúčov. Máte možný odpredaj akcií, ktorý v tomto balíku je už po 3 rokoch. Niekomu napríklad, kto bude mať o to záujem. A s tým, že mesačný profit, potenciálny mesačný profit je nastavený na 4375 eur pri milióne zákazníkov. Ak si pamätáte štatistiky, ktoré som vám ukázal v predošlých slajdoch, tak cashbackové platformy sú jednoducho veľmi obľúbené. A 1 000 000 eur, respektíve 1 000 000 zákazníkov nie je nejaké základné číslo, na ktoré sa pozeráme. Jednoducho sú tu platformy, ktoré vybudovali svoju zákaznícku zónu vo viacerých krajinách na úroveň 30 miliónov, 50 miliónov, 100 miliónov a viac. To znamená, že my tu dáme asi konzervatívnu štatistiku. Ak sa dnes niekto rozhodne, že jednoducho využije výhodu Founders klubu VIP za 24 000 eur, potenciálny profit pri milióne zákazníkov, samozrejme každý deň vám sú tieto benefity pripisované, je to vlastne mesačný profit na 4375 eur, možnosť rozdať aktivačné kľúče 50 podnikateľom a samozrejme vytvoriť si také obchodnú štruktúru. Ak sa dnes niekto rozhodne, že chcem využiť aj výhodu obchodného partnera a odporúčiť aj tento Founders Club balíček, tak jednoducho viem mať z neho províziu. A viem si budovať svoj vlastný obchodný tím. A my ako platforma robíme vlastne 2 typy marketingu. Jeden robíme na sociálnych sieťach, kde vlastne od septembra, októbra začne pravidelná kampaň sponzorovaného marketingu na Vexo aplikáciu a ďalšia je cez affiliate a network marketing a viete si budovať svoj vlastný obchodný tím,
kde viete vlastne rozširovať našu víziu Vexo platformy do celého sveta a tak vybudovať si svoj vlastný obchodný tím a tým pádom aj aktívny príjem v neobmedzených číslach. Viete využiť túto príležitosť a pridať sa k Super App revolúcii. Našim dlhodobým cieľom je to, ak sa dnes niekto rozhodne, že vycestujem napríklad do Paríža, alebo do Madridu, alebo do Štokholmu, všade vás Vexo aplikácia privíta. Dobrý deň, Peter, vítajte v Paríži. Vo vašom okolí je momentálne 500 prevádzok, kde viete využiť cashback od Vexa a viete využiť aj iné vernostné výhody. A tým pádom, tu sa už bavíme o tom, ak sa toto stane, tak z Vexa bude v tom momente miliardová platforma, ktorá bude poskytovať hodnotu niekoľkým desiatkam miliónom zákazníkov. A máme tu náš Vexo kvadrant, to je otázka na vás, kde sa vidíte. Samozrejme, predpokladám, že každý z vás na tomto webinári bude minimálne Vexo zákazník a bude využívať aplikáciu zadarmo a vernostné benefity, ktoré sú vlastne pripisované do vašej aplikácie vo forme aj iných asetov, nielen vo fiat mene. Následne viete byť Vexo reseller alebo Vexo aktívny partner a rozširovať našu myšlienku a vytvárať svoj vlastný obchodný tím. Vexo reseller znamená to, že viete si budovať svoj vlastný obchodný tím, oslovať napríklad prevádzky obchodných partnerov, aj tých, ktorí chcú napríklad budovať svoje vlastné obchodné týmy, alebo napríklad len na Vexo partnerov, a Vexo partnery sú tí, ktorí, to sú vlastne obchody, predajne a prevádzky, ktoré poskytujú, ktoré využívajú Vexo ako vernostný program. Následne viete využiť Founders Club Benefit, to je momentálne najatraktívnejší benefit, aký poskytujeme, stať sa akcionárom a spolupodielnikom platformy a dlhodobo tak profitovať na dividende a na raste akcií platformy, ktorá má celosvetový potenciál. Takže bavíme sa tu o tom, že ak ste týmto informáciám pochopili, tak minimálne jedna z možností pre vás bude to správnou voľbou. A vlastne nastavujeme ten proces proces onboardingu, aby každý z vás dokázal veľmi jednoducho zduplikovať informácie a odporučiť našu aplikáciu a náš obchodný model vlastne ďalej. Z mojej strany je to všetko. Webináre sú každý týždeň vo štvrtok o 20. Okrem toho robíme pravidelné verejné prezentácie po mestách Slovensko, Česko, Maďarsko, Poľsko a tak ďalej, na ktoré sa vy viete zúčastniť. Čiže ten základ máte v tomto webináre zhrnutý celý. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie otázky, tak následne to môžete smerovať na ľudí, ktorí vás pozvali na dnešný webinár, alebo môžete prísť na naše obchodné školenia, ktoré organizujeme. Z mojej strany je to všetko. Želám každému pekný zvyšok večera. Dovidenia.